aute My sme GD tým a dneska to bude? Bed Wars! Áno. Dneska budeme točiť z môjho pohľadu. A sme na Survival Games. Čo je servery. super? A takže môžeme ísť na Bed Wars. Sme na lobby 2. A to je to neposlúchnu. 25, ne, to už je 25? A kde je 25? A vidíme sa o mapky. Pip. No, Dobre, takže čaute, my sme už na mapke. Mapky? Mapka sa vláhávaj. Počkej, berte vy bronzy, ja zoberiem irony. Ja som taká čorka, vieš. A kúpiš mi potom z toho niečo, čo? Vidíš? Spartacus. Opovážim to. No tak sú tu iba dve. Ja ti kúpim. Potom mi dáš 12. Chlap, Ja to. píše mi to všetko. Niekto, prídeš do klanu. Thank you very much. Ne. Tu máš birec. Zoberiem teda pre nás všetkých. Ale rýchlo. Už nemám bloky. Ja som tam hodil. No a? Ja som tam hodil 24. Tak choď, ne? Ne. Dávaj. Ty. Ja to nechcem. Tam sú už bloky, ber. No taká šorka. Žer! Ja, choď rovno vypnúť tých červených. Ja si zoberiem 2 irony a idem ich vypnúť. Oj. A ľudia, pokiaľ by ste chceli ďalšie video s Matúšom, ktorý tu momentálne není, tak do Čo videa... chceš? Chceš nejaké veci zo stredu? Hej, Čo? ja neviem už. Skáp! A pokiaľ by ste chceli ďalšie video s Matúšom, ktorý tu momentálne není, ale natáčal so mnou Build Battle, tak keď pôjdete na to video, tak do komentáru musíte napísať klobasa. To si hovoril minule. To bola zábava, keď si to povedal. Ja si kúpim Iron Sword teda a luk. Jo, a keby si mi dal jeden gold, tak ti kúpim luk aj so šipom. Čiže neútočte na mňa, čo som vám spravil. Debilovia. OK, zabil si ich. Všetkých červených gronov vypíname. Dobre, chlapče, dones jeden gold a dám ti, alebo mám jeden nápad. No, dáš mi ho, kamarát. Hej, to neskočí. Ja sa stavím, že to neskočí. Nehovoril som. Mohol si natáčať aj ty. Aha, jak sa ma bojí. Srajda jedna. No poď. No ideš. Jak mu to Niekomu to laglo. Nechcel by som. Mu to laglo. Ježiš, nechcel by som. Tak poď do stredu. Ja k nám poď, ne? Serem ti na stred. Títo green. OK, dal si ich. Kamo, nespravíme 2 bedborsy, lebo toto fakt bude krátke. No blue idú ešte na nás. Takže nebude to až tak moc krátke. Ježiš, ja teraz vyvraždím. Ne, on ma dal dole. Ide k nám? Hej. Rýchlo. Fuck! To je... OK, jedám. Ideš na nich? Ne, berem si goldy. Nechcem ich, prosím, to potrebujem luk.
Fakt, že potrebujem súrňov. Dva, to znamená, že sa zase stalo. Hej, Juro, ak toto bude teraz krátke, tak nespravíme ešte jeden diel. Spravíme. Čo? Spravíme. Ale spravíme to v tomto, alebo spravíme nové video? Asi dáme nové. Ale dokopy to asi neviem dať. Ok, ja mám, čo som chcel. A ja mám, čo som chcel. Tak neskočím do tej diery. Píše na Skype. Čo? Inak do komentov môžete napísať, že či by ste chceli, aby sme pozvali aj iných hostov, ako čo ste ich zatiaľ videli. Iných ako dajme tomu. No proste našich kamarátov, alebo keby ste chceli, tak napíšte do komentárov, dajme tomu fanúšik a my potom vyberieme náhodného fanúšika, ktorý má u nás odber a ak bude chcieť, tak si s nami môže zahrať. Dobre, takže ja si kúpim mečík a Pokiaľ sa kúpim vám nebude dva. páčiť, pokiaľ sa vám veľmi bude páčiť, ako točíme všetko, tak nezabudnite v popisku videa bude link na ešte jeden kanál, ktorý má tuto môj kolega, Žejko, ktorý sa volá SMS odbehel. Ale ne, potom dám do nejakého iného videa. Teraz ho nechcem rozoberať. Kámo, som v samej strede. To je podľa najhorší kanál, aký existuje podľa mňa. Ktorý? Ten môj. To je plná blbosť. Je, že natočím si video, však čo sa stane? Ne. Pohodička. A to čo Ja som utočím mal, modrý. bolo to dosť blbé. Kámo, modrý vôbec veci. Vôbec. Vôbec? Ale že vôbec? Ale že vôbec? Tak keď mi teraz pane legendárny sword. Ja som presne toto chcel. Ja som chcel 2 šip. Som lucky. Lucky. Fuck. Ne. Ešte dávaj na mňa zatiaľ, sa pozeraj. To je tak tu. A hovor mi niečo. Wow. Oj, aké pekné irončky. Majú vôbec... Hej, Juro, spravíme hneď ďalší diel. Spravíme hneď ďalší diel. Hej. Ok, ja budem tam natáčať ja, alebo ty? Pôjdeš. Môžeme ísť aj obidvaja. Ako mi je lepšie, keď ja natáčam a niekto je so mnou. Mám to proste taký iný pocit. Ty si u koho? Ja? No. U nikoho? Doma som. Čo? Doma som. Ale ja je už od tých stravov červených. Ja aj takto si ty myslela, že... Písal mi Matúš a ide na teba jeden. Pozor. Explóziu bol mám. To bude aký? Ten aký lauru úplnú. Chlapče, mám explóziu bol. Tak to je mega. Hej, nespravíme toto? Blbosť. Teraz ďalší henten. Aký je tento bol? Hej, nespravíme ďalší tento bedwar, čo budeme natáčať ešte teraz. Nespravíme ho s Matúšom, lebo písal mi. Ne. Prečo? Trochu sme sa pohádali. Jasné. Ale si prdel. Prosím. Ty ma teraz... Počkaj, potom sa o tom pobavíme. Čo? Potom sa o tom pobavíme, nie teraz o hodinu. Prehrali sme. Ok, tak daj lobby.
Tak to by bolo všetko z tohto videa, samozrejme toto bude iba jedna časť, dám ešte jedno. Ale aby sa to rýchlejšie trochu dalo, tak dáme to potom. Dobre, takže dúfam, že sa vám video páčilo, dajte určite like a poprípade odber. Ešte natočíme hneď potom tú ďalšiu časť. Počkaj, Takže sa majte úžasne. ja mám jednu príhodu, No. ale odber na kanáli, ne že pôjdete na odber krvi. Kam? Na odber krvi, ne, to musíte ísť na internet, YouTube, tam si napísať GDT a tam dať odber. A tak asi nás nesledujú trojročné. Samozrejme. Ok, tak toto by bolo všetko z tohto videa. Dajte like, alebo odber, ale na YouTube, nedávajte si odber krvi, samozrejme. Áno, presne. To To je je veľmi dopadlo. dôležitá veciska. A my to sa učíme a ahoj.